Remarketing umožňuje osloviť ľudí, ktorí už v minulosti navštívili vaše stránky. Pomocou remarketingu môžete doručiť svoju správu tým správnym ľuďom. Ukážeme vám, ako nastaviť remarketingovú značku a začať budovať zoznamy z návštevníkov vašich stránok. Z karty kampane kliknite na Zdieľaná knižnica v menu na ľavej strane pod položkou Všetky kampane online. Potom kliknite na odkaz Publikum. Skopírujte značku zo sivého poľa a vložte ju na koniec všetkých vašich stránok tesne pred poslednú značku, uzavretá zátvorka, lomeno, body, uzavretá zátvorka v zdrojovom kóde. Ak toto bude za vás robiť niekto iný, pošlite mu značku v prílohe e-mailu ako textový súbor. Ak by ste si chceli nechať pridanie značky na neskôr, kliknite na tlačidlo Vykonať neskôr. Dodatočne si vašu značku aj so zoznamom, ktorému patrí, nájdete po kliknutí na odkaz Publikum. Tento váš zoznam bude zahŕňať všetkých návštevníkov vašej stránky, ale až potom, ako umiestnite značku na vašu stránku. Kliknutím na modrý odkaz Značka pod stĺpcom značky lomeno definície si môžete vygenerovať HTML kód značky v akomkoľvek momente. Tvorbu značky sme dokončili. Uistite sa, že ste vložili značku na všetkých vašich stránkach. Aby ste zasiahli špecifické publikum, môžete teraz vytvoriť ďalšie remarketingové zoznamy na základe adries URL vašich stránok, na ktorých ste umiestnili remarketingovú značku. Ak ste už značku na vašej stránke umiestnili, môžete začať vytvárať remarketingové zoznamy. Vráťte sa na odkaz Publikum, kliknite na Nové publikum a z menu vyberte Nový marketingový zoznam. Zvoľte v sekcii Definícia zoznamu prvú možnosť vytvoriť zoznam návštevníkov stránok na základe výberu nižšie. V sekcii Definícia zoznamu môžete určiť váš remarketingový zoznam použitím adresy URL vašej stránky. Adresy URL väčšinou obsahujú slová, ktoré napovedajú o obsahu každej stránky. Na vytvorenie zoznamu použite sa rovná na základe konkrétnej adresy URL, ktorú určíte. Ak použite sa rovná, buďte si vedomi toho, že musíte vložiť celú URL vrátane http://. Môžete zostaviť viacero špecifických zoznamov použitím rôznych podmienok. Ak vám uvedené podmienky nestačia, pre ich rôzne kombinácie stačí kliknúť na odkaz Zobraziť viac možností. Je dôležité pamätať na to, že podmienku A nemôžete použiť na vytvorenie pravidlom definovaného zoznamu, ktorý obsahuje ľudí, ktorí navštívili kombináciu rôznych webových stránok. Ak chcete kombinovať rôzne stránky, musíte použiť vlastné kombinácie, o ktorých sa môžete dozvedieť viac v našom AdWords pomocníkovi. Pridajte k vášmu zoznamu aj trvanie členstva a jeho názov. Môžete tiež zvoliť počiatočnú veľkosť zoznamu. Rozhodnite sa, či chcete zahrnúť minulých návštevníkov, ktorí vyhovujú definícii zoznamu, alebo začať s prázdnym zoznamom. Potom kliknite na Uložiť. Vytvorili ste nový remarketingový zoznam, ktorý môžete pridať k vašim reklamným skupinám na lepšie zacielenie vašich reklam na reklamnej sieti. Pod záložkou Reklamná sieť kliknite na podzáložku Záujmy a remarketing a vyhľadajte si tu vaše nové zoznamy. Teraz môžete vytvoriť novú kampaň na reklamnej sieti a v záložke Reklamná sieť zvoliť remarketingový zoznam, ktorý by ste radi priradili k vašej reklamnej skupine, aby ste lepšie zacielili vaše reklamy na reklamnej sieti. Napríklad reklamy o rúžiach v reklamnej skupine Rúže budete zobrazovať publiku návštevníkov vašej podstránky o rúžiach. Reklamu o tulipánoch zase návštevníkov vašej podstránky o tulipánoch. Ak sa chcete dozvedieť viac o remarketingu alebo všeobecne o AdWords, nazrite do nášho AdWords pomocníka.